Ako to vyzerá na influencerskej akcii v Beverly Hills, LA? Jedná sa o akciu Pretty Little Thing, je to obchod s módou, konkrétne e-shop. No a ja s mojimi influkamoškami sme mali možnosť ísť sa pozrieť na ich event, ktorý sa odohrával v časti Beverly Hills, kde sú samozrejme krásne palmy, vily, no a práve v takejto jednej vile sa konala pool party. Bolo to pri príležitosti odhalenia novej kolekcie, samozrejme nesmelo chýbať strašne veľa krásnych žien, takže som sa ich snažila tak nenapadne natočiť, aby som to mohla sprostredkovať, naozaj výrazný make-up, vlasy, odhalené outfity, proste všetko na 100%. Samozrejme boli aj drinky a snacky, ale k tým sme sa úplne ani nedostali, pretože tam bola dosť rada. Podľa toho, čo mi hovorili kamošky, tak toto je na LA pomery dosť taká casual party, dá sa povedať, hej, není to nič extravagantné, je to také menšie komorné stretnutie. No a napriek tomu, že na Slovensku a v Prahe chodím samozrejme stále na eventy, takže som na to zvyknutá, tak už len ten fakt, že to je takto v zahraničí, sú tu iní ľudia, tak to bolo pre mňa dosť zaujímavé a práve tých ľudí som stále pozorovala